Jesenná časť majstrovstiev sa pre volejbalistov začína polovicou októbra, kým pohárové súťaže štartovali polovicou augusta, čo nezodpovedá a zda žiadnemu týmu, však na rozhodnutie volejbalového zväzu nemožno vplývať. Realita je taká, že sú všetky kluby v začiatočnej prípravnej fáze, niektorí hráči dovolenkujú alebo sú inak zanepráznení, čiže nedostatočne prípravení pre zápasy a vystavení zranenia. I hráči odcestovali do vršca v redukovanej zostave, však čo do výkonu nedali sa zahanbiť pred hráčmi banátu, keďže každý z nich podal maximálny výkon a zvíťazili v pomere 0-3. Výsledky po setoch 16-25, 17-25 a 18-25. Pre volejbalový klub Kulpín hrali Alexej Bojkov, Boris Relota, Stanislav Zima, Duško Bábiť, Nemanja Petrovič, Maxim Teslič a Vuk Barišiť. Počas nasledujúceho víkendu kultínsky volejbalisti budú hosťovať v Sombore. Pre televíziu Petrovec informáciu poskytol predseda volejbalového klubu Kulpín Todor Radanov.